Čo všetko môže ísť do smuty? Väčšinou je zásada, že sa kombinujú maximálne 3 ovocia alebo zeleniny. Aha. Dokopy nemalo by sa to moc prehánať, aby ste si nezaťažili organizmus. Čo teraz fičí? Čo ľuďom chutí? To musíte asi tak kombinovať, aby to bolo... Teraz fičí najviac zázvor, kurkuma, chili, med, citrón, takú akože proti chrípke. Imunitné také. Chrípkový killer. A dá sa urobiť aj také, že niekto povie viac také ostrejšie? Áno, to sme vyviedli. Až také ostré, že hej? Áno, máme takých zákazníkov, ktorým do toho mixujeme aj najštiplavejšie chili na svete. A sem tam sa nám stane teda, že to aj dáme niekomu inému, ako tomu, komu sme to mali dať. A čo sa stane potom? No, nemá zákazníka. Tak, ten sa rozbehne a už ho nikto nedobehne. Tak, naposledy sme to dali takému MMA zápasníkovi, veľmi známemu slovenskému, a ten si to pomýlil doma s džusom. A troška si šupol, tak nám volal, že nás pekne vyťahal za uši. A kto to bol známy? Ten s tými uškami. Attila? Áno, Attila Bek. Áno. Attila, tak to vtedy. Bude rád, že to nevypil u vás v bare. No však to áno. Tak drink sa mi vypil. Aj potom telefonoval? Áno, volal. Hej. To čo si mi dal, počúvaj. Čo, celý horím doma. Žena to nevypila, alebo malý. Ukážme to. Lebo ale je jeden... bylo, že máte z toho tak radosť. Lebo máme tu namiešanie nejaké veci. Toto sú... To je kurkuma z Peru, zázvor z Peru. A tak sa to dá, Citrón, dá sa to teda Sicílie. Aj takto predávať, hej? Áno, takto to predávame. Je to vlastne, že buď si to doma zamieša človek s vodou, alebo teda pre silnejšie povahy to vypijú. Toto je teda koncentrát, ktorý áno, treba riešiť. Áno, pretože ten čistý odšťavený zázvor to by nikto nevypil. Nenamiešali ste aj to atilovské? Práve, že od tej doby si už dávame fakt na to pozor, lebo sme to potom ozaj ochutnali a dali sme tam takú čili papričku, nejakú jednu z najšiplavších na svete a teda nedalo sa to vôbec vypiť. A prišiel ešte Attila? Jasne, chodí. On je perfektný. On je super a on potom mi to vysvetlí, že ťahať ťa nebudem za uši, no chvála Bohu, lebo však neviem také uši, jak ty, tak to čo bylo. Možno keď si to dal pred zápasom, tak to by sa mu dymilo v uši. Je nejaké, že úplne špecifické, čo si ľudia dali namiešať, pričom ste žasli? Benzín, naftu. Akože máme zákazničku, ktorá chodí s malým dieťaťom, malá možno, že 3 roky, a malinka dojde, no, len tú žihlavku a ten špenátik by chcel. A toto, keď vyskúšame, bude dobrotka? Pre každého tu je jeden, akože je tam pomarančový džús. Sú rovnaké? Šťava, áno, všetky sú rovnaké. Môžem? Aby sme sa nepobili, jasne. No, každý tam máte jeden, že si koštnete. Pre tehotné, opatrné, poprosím. Akože. A medzi tým ja poviem, že takéto smúty, ktoré vyrába tento muž, vám odovzdáva Andrej Baláži, majiteľ smúty baru, ktorý bol dnešným tretím hosťom. Ďakujeme. Ďakujeme.